brief nie je napísanie len A4 vlastne, že si človek sadne a snaží sa proste dávať dohromady nejaké informácie. Brief je tvorivý, kreatívny vlastne proces. Ja určite odporúčam zladiť sa najprv interne so všetkými vlastne ľuďmi, stakeholdermi, ktoré vlastne do toho procesu zapadajú, dať si dohromady všetky informácie, potom si sadnúť na zadok a všetky informácie sa snažiť vlastne štrukturovanie pre tú agentúru zrozumiteľne spísať. A dať si z agentúru vlastne briefovací meeting, debriefovací meeting, prípadne vlastne tissue meeting a potom sa tešiť výsledku.